Už to som nejakým dneška vám. Dneska príde ku mne Peťo Max Fadar TV. A to je taký vlog kúkam Simpsonovcov. Kúknite sa. Kameraman ukázal. A dneska je pekne horko. Kameraman k nohe. Uď. A idem sa napiť. No, dúfam, že to neseká. Či? Dobrá, sme tu zás. Just news! To je môj kamarát. Ale toto je moje video. A u mňa. Doma. A ona padla to pek. A ja som tu. No.